Aj dnes večer budú na televíznych obrazovkách pokračovať príbehy z fiktívnej dediny Krivé na slovensko-ukrajinských hraniciach. Na jednej strane pašeráci, na druhej policajti. A niekde medzi tým sa poneviera náš dnešný host. Ja? Mižu alias Gregor Hološka v civile, a to niekde medzi týmto vystihuje tento obrazok, ktorý je tu za mnou. Tu sa nejak kamaráti so šéfom hraničnej polície, pritom Mižu Pašerák, nie? Áno, dobrý deň, zdravím všetkých. Tak treba jednoznačne povedať, že je to seriál z pašeráckého prostredia, čiže všetci zúčastnení, alebo väčšina z nich, sú skôr na tej zlej strane. K tej patrí aj Mižu. Ale myslím si, že rozdiel je trošku v tom, že sú pašeráci, ktorí sú možno zdatní, taký by som povedal ortodoxní, ostrieľaní, niektorí sa možno vypracovali, niektorí to majú v krvi. A moja postava je nejednoznačná. Dokonca ja si myslím, že by som ho mohol kľudne nazvať smoliarom, pašerákom, pretože svedčí o tom to, ako sa v tom seriáli správa. Že vlastne, čo možno ani nechcel, ale dostane sa nakoniec medzi dva mlynské kamene, čiže je to pašerácky gang, je to polícia. A tá slučka sa stále sťahuje a tá moja postava nevie, ako ďalej. A myslím si, že to je vlastne skvelý priestor pre to hranie, pretože vidno totiž, že on nie je ten zdatný hráč. Čiže to je normálne dramatická postava, to je žiadna komédia, to je normálne rozorvaný človek. Áno, s tým by som súhlasil, že je to rozorvaný človek, ale myslím si, že úsmevné na ňom práve je, že je ten smoliar, pretože on naozaj, aby klamal a aby ustal všetky tie veci, tomu spôsobuje bytostný problém a on sa musí sakra premáhať, aby v tých situáciách bol dobrým hercom, či už je teda na jednej strane, alebo na druhej. Čiže herec musí hrať ešte herca, ešte aj keď hrá herca. Áno, je to tak a myslím si, že tam vzniká taký, alebo môže vzniknúť taký pekný paradox, že čím sa tá slučka viac sťahuje, a ako hovoríte, že čím je tá postava viacero dramatická, dostáva sa do toho dramatického úzla, tak tým môže byť pre ľudí komickejšia a zábavnejšia, lebo naozaj, že keby sa to malo pomenovať nejakým leitmotívom, no nevie, kam skonopí ten človek. No, ak si dobre pamätám, tuším, minulý týždeň vyšlo najavo, že vlastne donášate aj policajtom. Áno. A že aj hlava pašeráckej rodiny Zorka už na to prišla, alebo aspoň tuší, že odkiaľ fúka vietor a už sa to začína tak akože všelijako motať. No, veď to je to, o čom hovorím, že tá slučka sa postupne sťahuje a pravda je taká, že ak by sa toto, ako som spomenul, stalo zdatnému pašerákovi, určite by vymýšľal nejaký plán, čiže určite by tá linka bola nejaká iná. Ale ako hovorím, môj Mižu zdatný není. Dokonca si myslím, že môže pôsobiť, alebo aj dobre, keď pôsobí, že sa dostal k tomu ako slepé kúra k zrnu, tak ja si myslím, ale že zaujímavá na tej postave môže byť práve tá bezvýchodiskovosť, že naozaj on nevie, kam sa oprieť, čo je správne urobiť, aby sa vôbec z toho dostal. Nezachytil som v tom seriáli, vám hovoria, že Mižu, má aj priezvisko nejaké? Ja som známy len ako Mižu. Len Mižu. A myslím si, že to je v pohode, lebo má to svoje špecifické tajomstvo. Áno, to je pravda. Ako ste sa k tomu seriálu dostali? Akým spôsobom ste sa o ňom dopočuli, prípadne vás zavolali, či ako to bolo? Áno, tak ja už som točil, aj točím vlastne seriál Nemocnica s Honzikom Novákom a vlastne teda na základe toho aj Stanko Guštafík vlastne z Jojky som sa im na tú postavu hodil, teda zrejme hodil, preto ma vybrali. No a som tomu veľmi rád preto, lebo ten priestor je jednoducho hraničný. A v hraničnom priestore vzniká strašne veľa možností, ako človek sa musí sústrediť, ako musí rozložiť tú energiu a hrať. Čiže perfektná príležitosť pre herca. No, Hranica je úsmevný seriál, Nemocnica vážny. Čo sa vám ľahšie hrá? Ja to neviem úplne takto ohodnotiť, lebo je to iný druh záťaže predovšetkým. V Nemocnici sú to... Je to iná vec sústredenia na latinské výrazy, na operáciu. Má to istú vážnosť, aj keď tam sú humorné situácie. Tuto je to proste iná téma jednoducho. Tu človek musí klamať, musí kľúčkovať. Má minútu pred 12. ešte nevie na záchode, čo povie proste. Aha. Potom vojde do priestoru a musí byť skvelý herec. A toho skvelého herca samozrejme z neho nerobí to, že je skvelý herec,
ale to, že ide o život. Alebo môže ísť aj o život proste, alebo minimálne o veľa teda. Nakrúcalo sa to celé na Záhorí, tie exteriéry. Interiéry sa robia samozrejme v ateliéri vo vnútri. Vedeli ste, že existuje skutočne Krivé na Slovensku, tá dedina? Akurát je v Bardejovskom okrese asi 200 km od ukrajinskej hranice. No, možno som to niekedy započul, nie som si istý, ale je pravda, že počas divadelných zájazdov ešte spred koronových časov, tak som ma ten východ veľmi prekvapil niektorými názvami, ako napríklad Havaj, alebo je tam aj Praha. takže nie som si istý, či som počul, ale pri tejto konkurencii mien ma to až tak neprekvapilo. Vieme, že hranica sa ešte stále nakrúca. Vy viete, ako sa to bude ďalej vyvíjať, že má to nejaký koniec, alebo kam to všetko dospie, napríklad tá vaša postava, zastrelia ju, alebo čo s ňou bude, keď je taký zradca? Viete čo, niečo trošku dopredu viem, ale nerad by som to divákom prezrádzal. Radšej nech tá bodka je prekvapivá a nech to proste prirodzene k tomu dospie. Ale má to teda nejakú bodku? Má to nejakú bodku. Ale v seriáloch to býva tak, že otvoreným koncom sa medze nekladú, takže ja si myslím, že nechal by som to na diváka. Čiže také tri bodky to dajme. Dajme tomu, že sa to končí tromi bodkami. Dajme tomu, že áno. No dobre, my sme vás teraz stiahli práve z nakrúcania seriálu Nemocnica. Tam to napreduje tiež takým ako svižným spôsobom celkom a stále sa to nakrúca ďalej a ďalej. Áno, tak ja si myslím, že či Hranica alebo Nemocnica, napriek tomu, že sú to rôzne témy, sú to témy vďačné. Sú to témy, ktoré si myslím, že stále majú divákom čo povedať, pretože sa tam riešia bytostné problémy. Myslím si, že má to samozrejme aj vzdelávací charakter, že človek nazrie do prostredia, o ktorom mnohí možno nemajú ani šajnu a vždy sa dá z toho zobrať aj niečo poučné do života, takže tým pádom si myslím, že sú to veci, ktoré majú dlhodobú perspektívu. No dobre, tak si dnes večer pozrite Hranicu, zajtra Nemocnicu. Gregor Hološka, ďakujem za návštevu v štúdiu. Ďakujem pekne aj ja. Ďakujeme veľmi pekne. A my ideme ďalej.